Dobrý deň. Volám sa Veronika Kramáreková a pracujem ako interkultúrny pracovník pre arabskú komunitu v Integračnom centre Praha. V rámci mojej práce poskytujem tlmočnícke služby Arabom, ktorí v Českej republike žijú, a to hlavne na úradoch, u lekára alebo aj na školách. Zároveň ako človek, ktorý pozná českú i arabskú kultúru, sa im snažím vysvetľovať rôzne odlišnosti, ktoré medzi obomi kultúrami sú, a tým predchádzať prípadným nedorozumeniem a problémom. V tejto prednáške vám približím jednak arabskú komunitu, ktorá v Čechách žije, a ďalej sa pozrieme na vzdelávací systém v arabskom svete a napokon sa zameriame na niektoré body, ktoré pre vás ako zamestnancov školy môžu byť pri práci s arabskými študentami a pri komunikácii s ich rodičmi dôležité. Ak by sa vám stalo, že do školy či triedy má prísť arabské dieťa, určite netreba panikáriť. Dôležité je vyvarovať sa určitého stereotypného obrazu, ktorý mnoho ľudí v hlave má, a to, že arabský svet je nejaký celok, ktorý je homogénny po etnickej, jazykovej či náboženskej stránke. V skutočnosti arabský svet, ako vidíte z mapy, tvorí 22 štátov, v ktorom žije viac ako 400 miliónov ľudí, a je to naozaj región veľmi rozmanitý. Vedľa seba tu žijú Arabi, Kurdi či Berberi, ktorí majú svoj vlastný jazyk a i dialekt. Dialektové rozdiely bývajú niekedy tak veľké, že keby hovoril medzi sebou Arab z Maroka a Arab z Iraku svojimi dialektmi, tak si nebudú rozumieť. Jednotiacím prvkom je práve spisovná arabčina ako úradný jazyk v týchto krajinách, ale v bežnej mluve sa vôbec nepoužíva a deti sa ho začínajú učiť až na základnej škole. Ďalším stereotypom, ktorý je tu pomerne rozšírený, je to, že každý Arab je moslim. V skutočnosti však v arabských štátoch, ako je napríklad Egypt, Sýria či Libanon, žijú pomerne veľké kresťanské komunity a bez väčších problémov s muslimami spolunažívajú. Zároveň si treba uvedomiť, že neexistuje nič také ako jednotný islám. Tak ako sa kresťanstvo, ktoré praktikuje česká babička na Morave, líši od kresťanstva na Filipínach, kde sa ľudia nechávajú pribíjať na kríž, alebo od nejakých amerických evangelikánov, ktorí mávajú v duchovnom ošiali rukami a kričia aleluja, tak i tá náboženská prax v isláme sa pohybuje na škále od veľmi laxnej po silno ortodoxnú. To pekne ilustruje i tá fotka vpravo, zachytená v Egypte, kde môžete vidieť, že tá miestna spoločnosť je naozaj veľmi rozmanitá a podobne je to vlastne i v ostatných arabských štátoch. Zásadnejšou vecou, ktorá významne ovplyvňuje prístup ku kvalitnému vzdelaniu na Blízkom východe, je to, z akého socioekonomického prostredia rodina pochádza. V arabských štátoch je pomerne veľký rozdiel medzi bohatými a chudobnými, zatiaľ čo stredná trieda tam nie je taká silná ako napríklad u nás. Keď je človek majetnejší, tak si môže dovoliť dať dieťa do súkromnej školy, kde je kvalita výuky o niečo lepšia než na školách verejných. Dôležitým faktorom sú potom i vojnové konflikty a v prípade, že rodina musela nejaký čas žiť v utečeneckom tábore, tak je vysoko pravdepodobné, že dieťa, ktoré má za sebou túto skúsenosť, bude mať určité vedomostné medzery. S takýmito prípadmi som sa stretla ale len pomerne vzácne, spíše v rade jednotiek, a väčšinou to tie deti boli schopné nejakým spôsobom dohnať. Čo sa týka samotnej arabskej komunity, tak na rozdiel napríklad od Ukrajincov alebo Vietnamcov, ktorí tu žijú, tak tá arabská v Českej republike nie je príliš početná. Podľa štatistík ministerstva vnútra v Českej republike žije približne 7 tisíc Arabov, z toho 3 tisíc ich žije v Prahe. Z národností sú najpočetnejší Sýrčania, Egypťania a Tunisania. Táto komunita je heterogénna, sú tu moslimovia i kresťania, žijú tu rôzne národnosti, ktoré majú rôzne dôvody pobytu, rôzny štýl života i rôzne ekonomické zázemie. Keby sme si predsa len chceli trochu rozdeliť, tak prvou skupinou, ktorí tu žijú alebo ktorí sem prišli, sú Arabi, ktorí
ktorá sem prišli v 70. a 80. rokoch, ešte v čase Československa, a prichádzali sem primárne za štúdium. A tí sú tu normálne usadení, plne integrovaní, perfektne vedia česky a v mnohých prípadoch už majú i české občianstvo, pretože tu žijú viac ako 40 rokov. Druhou skupinou sú potom pracujúci, ktorých naozaj nájdeme od kebabu po IT sektor. Sú to rôzni živnostníci, ktorí práve často vlastnia nejaké tie kebabové stánky alebo nejaké obchody s potravinami, čajovne a v Prahe i napríklad zmenárne. Ďalšou skupinou sú potom rodinní príslušníci tých vyššie zmienených dvoch skupín. Najčastejšie to bývajú teda rodičia, manželky, tie bývajú častokrát ženy v domácnosti a potom samozrejme deti. Ďalšou pomerne špecifickou skupinou Arabov, ktorí tu žijú, tak to sú ľudia s medzinárodnou ochranou, ktorí pochádzajú hlavne z Iráku a Sýrie a i medzi nimi nájdeme docela veľké rozdiely. Máme tu napríklad bohatých kresťanov z Iráku, ktorí majú deti, ktoré tu študovali na nejakých medzinárodných školách v angličtine, ale potom tu máme aj nejakých ľudí, ktorí pochádzajú zo skromnejších pomerov a do Českej republiky prišli v rámci nejakého medzinárodného programu. No a poslednou skupinou, pomerne veľkou, sú vysokoškolskí študenti, ktorí do Českej republiky prichádzajú študovať často obory, ktoré sú v arabskej spoločnosti veľmi prestížne, ako je napríklad medicína alebo technika. Avšak v arabských krajinách je nesmierne ťažké sa na tieto obory dostať. A to až tak, že vlastne pre tých študentov je jednoduchšie prísť do Českej republiky, naučiť sa tu za rok česky a potom študovať buď v češtine, prípadne si to štúdium rovno zaplatia a študujú v angličtine. To, že medzi Arabmi panuje veľký záujem o štúdium na univerzite, indikuje, že vlastne vzdelanie je v arabskej spoločnosti veľmi dôležité, pretože je s ním spojená určitá spoločenská prestíž. Preto sa rodičia snažia, aby ich deti mali čo najlepšie vzdelanie, avšak nie vždy majú dostatok financií na to, aby im ho dokázali zabezpečiť. Ako som už zmienila, v arabskom svete existujú rôzne typy škôl. Sú tu verejné i súkromné, kresťanské i islámske. Kvalita medzi nimi veľmi kolísa, čo je dané nielen platmi učiteľov, ale aj počtom študentov v triede, kedy v niektorých prípadoch dosahuje počet detí napríklad na prvom stupni i 50 na jedného učiteľa. A tí rodičia, ktorí si to môžu dovoliť, preferujú teda dať dieťa do súkromnej školy, kde je väčšia pravdepodobnosť, že počet detí bude nižší a učitelia budú mať viac času sa im venovať. Čo sa týka metód výuky, tak prevláda skôr frontálna výuka či memorovanie a potom nejaký interaktívnejší spôsob skôr závisí na tom danom konkrétnom učiteľovi. V prípade, že dieťa má problém s látkou v škole, tak mu pomáha najčastejšie nejaký člen rodiny, môže to byť mamina, otcino, po prípade i starší súrodenec. A tí, ktorí majú na to dostatok finančných prostriedkov, tak môžu zaplatiť i súkromného učiteľa. Tu by som vás chcela upozorniť, aby ste sa nevždy spoliehali na to, že tu bude dieťaťu s úlohami pomáhať jeden z rodičov, pretože otec býva častokrát v práci a mamka nemusí, tým, že česky oni tie ženy veľmi nevedia, tak môžu mať s tým problém. A zároveň nie veľa žien ovláda latinku, pretože arabské písmo sa teda píše inak, nezapisuje sa latinkou a v prípade, že napríklad tá mamka neprišla do kontaktu s nejakým cudzím jazykom, na škole sa neučila ani angličtinu, ani francúzštinu, tak najskôr nebude latinku ovládať. Preto sa vždy uistite, že dieťa má vo svojom okolí niekoho, kto by sa mu venoval, alebo prípadne rodičom odporúčte nejakých dobrovoľníkov z organizácie META alebo programy typu doučovanie v knižniciach. Rodičia sú za takéto typy vždy strašne vďační a radi ich využívajú.
Dá sa skonštatovať, že po obsahovej stránke sa arabské vzdelávacie osnovy od tých českých veľmi nelíšia, ale sú tu isté rozdiely v hodnotení študentov, ktoré má v arabskom svete veľký vplyv na to, kam si študent potom môže podať prihlášku. To si arabskí rodičia, ale ani českí učitelia nevždy uvedomujú a to môže viesť práve k rôznym nedorozumeniam a problémom. Preto sa teraz pozrieme ako v krátkosti na vzdelávací systém v arabskom svete a ukážeme si nejaké odlišnosti od toho nášho. Majte na pamäti to, že tieto informácie sú naozaj len veľmi orientačné, pretože v arabský svet pozostáva z 22 krajín a samozrejme v každom tom štáte je ten vzdelávací systém trochu odlišný, čo vlastne vyplýva z rozdielnej koloniálno-historickej skúsenosti. Rovnakým spôsobom sa potom líši i dĺžka povinnej školskej dochádzky. V niektorých krajinách je to 6 rokov, niekde 9, niekde 10. Čo sa týka predškolského a základného vzdelávania, tak český a arabský systém je podobný. Školky v arabskom svete existujú, ale nájdeme ich skôr len vo veľkých mestách. A ďalším problémom je, že sú väčšinou súkromné. Takže znova sa dostávame k tomu problému, že nie každý rodič si môže dovoliť tie školky zaplatiť a poslať tam svoje dieťa. Štát prevádzkuje len malé percento škôlok v arabskom svete, čo je dané do určitej miery kultúrne, pretože v arabskej spoločnosti väčšinou zostáva mamka doma, je teda v domácnosti, takže není tam taký ten tlak na to, aby sme niekam dieťa umiestnili, pretože v tom prípade, keď napríklad obidva rodičia pracujú, to v arabskom svete není, lebo tam je vždy niekto doma. V priemere je návštevnosť škôlok iba 31%. A i naprieč regiónmi, alebo naprieč tými krajinami sú pomerne veľké rozdiely. Napríklad do Libanonu alebo v Libanone do škôlky dochádza 98% detí, zatiaľ čo v Jemene, čo je krajina, ktorá je postihnutá dosilno vojnovým konfliktom dlhotrvajúcim, tak do škôlky dochádza menej než 6% detí. Následne po škôlke nastupuje dieťa na základnú školu a tá trvá z pravidla 6 tried. Počet detí v triede býva z pravidla väčší než u nás a v niektorých oblastiach nie je zriedkavé vidieť v triede i tých 50 študentov. A niekedy sú tie kapacity škôl tak preplnené, že deti do školy chodievajú na smeny, takže na ranní a odpolední a tí učitelia to musia všetko zvládnuť. Takže asi není ťažké si predstaviť, že tá kvalita výuky není úplne vysoká. Z hľadiska obsahu sa tam preberá to isté, čo u nás. Deti sa učia čítať, písať, počítať, majú nejaké základy prírodných vied a náboženstva. Ak by ste náhodou s deťmi mali nejakú hodinu prírodovedy, tak potom myslíte na to, že oni nemusia nutne poznať naše zvieratka a naše stromy, pretože v ich regióne je to trochu odlišné, tak skúste na to brať trochu ohľad. Súčasná generácia študentov potom študuje na základnej škole i nejaký cudzí jazyk a najčastejšie to býva angličtina a francúzština, kde sa práve učia používať latinku. Následné študenti nastupujú do druhého stupňa základného vzdelávania, ktorý je v anglickej literatúre označovaný ako nižšia stredná škola. Cudzí jazyk je na tomto stupni povinný a v niektorých štátoch, ako je napríklad Maroko alebo Libanon, sa v cudzom jazyku vyučujú i prírodné vedy. V poslednom roku potom študent skladá záverečnú skúšku a podľa výsledkov nastupuje na konkrétnu strednú školu. Bude to nejaké všeobecné gymnázium či liceum alebo strednú odbornú školu. Na gymnáziu majú potom študenti prvý rok spoločný základ a následne si volia špecializáciu buď prírodovedného smeru alebo humanitného smeru. Na konci strednej školy sa potom skladá záverečná skúška, ktorá je podobná našej maturite a podľa výsledného počtu bodov si študent podáva prihlášku na konkrétnu univerzitu. To je práve ten rozdiel medzi ich a našim systémom.
že zatiaľ, čo my si s maturitou môžeme podať prihlášku na akúkoľvek vysokú školu, tam je to tak, že pokiaľ nezískate dostatočný počet bodov, tak sa vlastne na niektoré obory ani nemôžete hlásiť. Takže napríklad, keby ste mali maximum 300 bodov, tak keby ste sa chceli hlásiť na medicínu alebo na techniku, tak nemôžete v tých záverečných skúškach stratiť, neviem, viac ako 20 bodov. Je to naozaj ako komplexná skúška zo všetkých predmetov. Takže preto to je ten dôvod, že prečo častokrát oni chodívajú ku nám študovať práve tieto odbory, pretože ku nim je naozaj veľmi ťažké sa na medicínu alebo na tú techniku dostať. Arabskí rodičia častokrát vedia, že univerzitné vzdelávanie u nás v češtine je zadarmo, ale práve neuvedomujú si tú dôležitosť zvládnutia češtiny práve už na základnej škole, čo je samozrejme dôležité potom pri príjmačke na stredné školy. Lebo oni, keď sa na stredné školy dostávajú na základe výsledkov zo základného vzdelania, tak u nás znova sa skladajú príjmačky na stredné školy. Nedávno som napríklad riešila situáciu s jednou klientkou, kedy dcera na základnej škole mala problémy s češtinou. No a tá mamka práve povedala, že však nie je až tak dôležité, aby mala z češtiny dobré známky, že no aj tak pôjde potom na ten prírodovedný smer. No tak sme jej práve museli vysvetliť s pani učiteľkou, že u nás to tak nefunguje a že na to, aby sa dostala na univerzitu, tak musí najprv mať maturitu a na strednú školu s maturitou musí spraviť príjmacie skúšky z matematiky, ale i z češtiny a tie sú veľmi ťažké. Ťažké nielen pre českých študentov, ale proste pre to dieťa, cudzinca, kedy čeština není jeho rodný jazyk, tak je naozaj veľmi ťažké danú skúšku urobiť. Tak vás prosím, aby ste rodičom naozaj vysvetlili, že čeština je absolútny základ a na to, aby ju deti zvládli čo najrýchlejšie, musia tráviť veľa času v českom kolektíve. Argumentujte tým, že ak sa dieťa naučí dobré český jazyk, tak bude mať práve šancu na lepšie vzdelanie. Určite ich informujte o družine. To je vlastne vec, ktorá v arabskom svete není, pretože doma je vždy niekto, kto sa o tie deti postará. A vysvetlite im, že to je naozaj skvelý spôsob, ako ich dieťa môže získať kamarátov českých a ideálne by bolo, aby to dieťa nechávali v družine aspoň na niekoľko hodín týždenne. Tiež im nadneste možnosť krúžkov. Tie v arabskom svete sú, ale sú pomerne drahé a znova sú dostupné spíše len vo veľkých mestách. Napríklad na dedinách žiadne krúžky nie sú alebo takéto aktivity. A znova ako tým, že sú pomerne drahé, tak nie všetci si ich môžu dovoliť. A tí klienti, s ktorými ja pracujem a majú deti, tak si práve ten výber krúžkov, tie možnosti a ich cenu fakt ako neskutočne chvália a veľmi, veľmi to využívajú. Určite sa tiež nebojte deti zapojiť do českých akcií typu Mikuláš alebo Masopust či do nejakých vianočných besiedok. Zatiaľ som sa nesetla s tým, že by nejaký rodič mal s tým problém a deti práve naopak sú z toho veľmi, minimálne tie menšie, veľmi nadšené a radi sa do takýchto aktivít zapájajú. Ak by predsa len nastali nejaké problémy s rodičmi, tak určite nás ako neváhajte kontaktovať a v prípade, že by dieťa malo napríklad problém s tou češtinou, tak určite môžete sa obrátiť na organizáciu META, ktorá by mala byť deťom schopná zabezpečiť nejakých dobrovoľníkov na doučovanie. Nemusí byť úplne jednoduchá a môže tam existovať istá jazyková bariéra v prípade napríklad, že sú obidva rodičia cudzinci. Tiež sa môže stať, že akože už vedia trochu česky, trošku ako tak lámanie, snažia sa ju používať, ale napríklad nerozlišujú vykanie a tykanie, tak keby vám náhodou ten rodič týkal, tak to neberte osobne alebo nejako útočne. Je to proste tým, že v arabštine vykanie ako neexistuje a oni naozaj pre bežnú komunikáciu používajú tú druhú osobu jednotného čísla.
Potom pri stretnutí by som sa určite nebala podať ruku v prípade, že by to dotyčne odmietol, čo mám pocit, že mne sa ešte osobne nestalo. Tak neberte to ako nejaký prejav nevychovanosti, ale skôr ako nejakú ich verziu rešpektu voči vašej osobe. Tiež môžete naraziť na to, že mnoho z nich napríklad má e-mail, ale vôbec ho nepoužíva a oni naozaj v tej komunikácii skôr preferujú telefón alebo WhatsApp. Takže v prípade, že vám tento spôsob komunikácie nerobí nejaké problémy, tak oni ho určite uvítajú. V každom prípade i kvôli možným kultúrnym rozdielom je dobré si s rodičom i študentom na začiatku stanoviť nejaké hranice. Rodičia majú často požiadavky na jedlo na školách, kedy nechcú, aby ich dieťa dostávalo bravčové. To predpokladám, že pre školu nebude až tak zásadný problém, hlavne v súčasnej dobe, kedy sa robia nejaké ústupky pre alergikov alebo pre vegetariánov. Ak by ste ale mali pocit, že rodičia to dieťa berú zo školy i hneď po vyučovaní, nechcú ho nechávať v družine a práve argumentujú tým, že české jedlo ako im veľmi nechutí, to sa určite môže stať, pretože česká kuchyňa je pre nich veľmi ťažká. Ich strava je skôr založená na nejakej zelenine alebo lušteninách. Takže je možné, že vlastne to české jedlo nechcú svojim deťom dávať, tak sa môžete dohodnúť s rodičom tak, že by si to dieťa napríklad prinieslo so sebou škatulku s obedom a vy by ste im to tam proste niekde potom ohriali, aby to dieťa potom mohlo zostať v družine a tráviť nejaký čas v detskom kolektíve a s českými kamarátmi. Ďalšou kapitolou je potom slavenie sviatkov. U tých kresťanských je to v podstate rovnaké ako v Čechách, takže tam tá časová zhoda je tá istá. Ale u tých islamských je to trošku odlišné. Vždycky sa slavia v nejakú inú dobu, pretože tie sviatky sa v kalendári posúvajú. Takže ak by vás rodič už poprosil o to, že by, či by si dieťa teda uvoľnili zo školy kvôli práve nejakému sviatku, tak skúste nad tým trošku prižmúriť oko. Nezakazujte im to, pretože je to asi tak, ako keby ste českým deťom zakázali Vianoce. Ďalším evergreenom je určite šátek na školách, čo je samozrejme na zvážení každého učiteľa alebo teda každého riaditeľa. Tak. Ja osobne by som s tým až taký veľký problém nemala, pretože i keby na škole ste mali nejaké dieťa alebo nejaké dievča, ktoré kvôli zdravotným problémom prišlo o vlasy, tak pokrývku hlavy by ste im asi nezakazovali. Na druhej strane by som ale trvala na tom, aby sa potom dieťa účastnilo všetkých športových aktivít, vrátane plávania. Argumentovala by som nejakými arabskými športovkyňami, ktoré bežne sa účastnia aj olympiády a majú napríklad na sebe hijab, teda ten šátek. A v podstate im to nejako nebráni v provozovaní každodenných aktivít. Jedna klientka napríklad tie hodiny plávania vyriešila tak, že svojej dcére kúpila také ako dlhšie plavky, ako môžete vidieť na obrázku, takže boli ku kolenám, potom mali také dlhšie rukávky a dievča normálne na plávanie chodí. Takže vždycky je to o nejakom vzájomnom kompromise. Potom samozrejme nejaké problémy sa môžu množiť v nejakom ako staršom veku, kedy sa deti dostávajú do obdobia puberty a je to teda nejaké obdobie, kedy hľadajú svoju vnútornú identitu a môžu sa práve dostávať do konfliktu medzi tým tradičným konzervatívnym rodinným prostredím a potom nejakými takými voľnejšími vzťahmi, ktoré medzi českými tínedžermi sú. Napríklad som riešila jeden problém, kedy maminka svojmu synovi ako poctivo vštepovala to, že sa dievčat nemá dotýkať, lebo že musí ku ním chovať rešpekt. No a nakoniec to ale vyústilo do takej situácie, že v rámci exkurzie mladý nenastúpil do preplnenej tramvaje, lebo sa na tie spolužiačky nechcel mačkať alebo tlačiť. Takže ešte nenastúpil a išiel tú ďalšiu. Samozrejme, bol z toho veľký problém, pretože učiteľka je za tie deti v rámci exkurzie zodpovedná. No a potom sa to muselo riešiť v rámci nejakého spoločného stretnutia medzi riaditeľom, študentom a jeho mamkou.
Ja som tam bola teda ako interkultúrny pracovník a myslím si, že sa to naozaj ako bez problémov vyriešilo. A teraz ako tam žiadne problémy z tej školy hlásené nie sú. Takže ak by ste sa náhodou dostali do nejakej podobnej situácie, že by ste si s niečím nevedeli rady, alebo by ten prístup rodičov bol laxný, alebo by tam bola nejaká veľmi zlá komunikácia, tak určite sa neváhajte na nás obrátiť a my sa vám budeme snažiť pomôcť tak, ako to len pôjde. Takže to by bolo všetko, alebo teda v skratke, čo sa týka vzdelávania arabskej komunity. Keby ste mali nejaké ďalšie otázky, tak ma určite neváhajte kontaktovať na uvedenom maili alebo telefónnom čísle a budem sa teda tešiť na vaše reakcie. Ďakujem za pozornosť.